Áno, myslím si, že problematiku chudoby by teda mali riešiť hlavne politici, ktorí, alebo poslanci, ktorí vlastne schváľujú zákony, mali by vychádzať teda z potrieb ľudí, z ich záujmov, čo teda a spotreba záujmov ľudí. Veľakrát ale túto ich činnosť suplujú rôzne organizácie tretieho sektora, napríklad, čo sa týka chudoby, tá Slovenská sieť proti chudobe, o ktorej viem už asi 5 rokov. Počkaj, ako dlho existujú na Slovensku? Na Slovensku už táto organizácia je 10 rokov, ale možno, že málo ľudí chudobných o nej vie. Je to teda jedna z alebo jediná organizácia, ktorá má v podstate taký európsky rozmer, že je teda súčasťou Európskej siete proti chudobe, áno. Takáto národná sieť proti chudobe existuje vlastne v každom členskom európskom štáte. Len viac sa možno robí na tej európskej úrovni ako na národnej. A teda aspoň u nás, neviem ako v iných krajinách teda. Že by to viac mala teda tá naša vláda podporovať, naši politici, alebo či ísť nejako cez od komunálnej politiky, alebo či od tej vrcholovej, zase neviem, no. To by bolo lepšie. Možno aj tak, aj tak. Lebo zase na komunálnej úrovni ľudia sa viac poznajú asi, tie jednotlivé problémy, ale zase politici, to hovorím v tej parlamente, zase tí schvaľujú zákony. Zákony o práci, o sociálnom zabezpečení, o školstve. Ja neviem, čo tam ešte také môže. A ja sama sa tiež neštítim, keď niekto mi niečo akože dáno. Aj. Niekomu to akože vadí asi, že použitá, alebo tak. Aj. Pokiaľ je to niečo, čo sa mi hodí, čo je mi dobré, alebo tak. Ono teraz sa o tom veľa hovorí, aby sa zbytočne ako nespotrebovávalo, aby sa teda recyklovalo, alebo ako to poviem, využívali veci, ak si pokiaľ sa dá. Tak to ja nemám také problémy, že by som si každú sezónu kupovala nové veci a že ako mám čo aj 10 modrých tričiek a že stačí mi jedno, no nemám ani jedno napríklad, no jedno modré mám, či dve dobre konkrétne, ale nemám zase iné farby, takže to není ten môj problém. Jak hovoria, že ako napríklad ušetrí, že tým teda, že ušetríme aj vlastné peniaze, ale ušetríme aj náklady na výrobu a teda planétu, alebo jak to poviem, že sa to nemusí vyrábať, že ekologicky teda. Tak to no, však samozrejme hovorím, však sa robia aj tie zbierky pre Afriku a neviem čo všetko, takže to zase, tak to je trošku, predsa len sa máme akože lepšie asi možno ako niekde vo vojnce, teda v krajinách, kde je vojna, kde je hlad, hladomor, teda nemajú vodu a zúria nejaké choroby, takže v porovnaní s nimi, tak to je jasné, že sa máme lepšie, ale tá chudoba v podstate, to by som ešte možno k tomu povedala, že ono nie je to len o tom nejakom vonkajšom, že ak sa to prejavuje, že treba človek si nemôže, alebo rozmýšľa, no niekedy boli časy, že si človek ani lieky nekúpi, povie si, no však tak nemusím ich mať toľko, alebo vôbec ich nemusím mať, pokiaľ sú drahé, tak si človek musí rozmýšľať, či dá peniaze na nájomné a potraviny, alebo na lieky. Ale skôr teda, jak to človek aj psychicky teda potom prežíva, prípadne hlavne, no dospelý človek možno už to skôr nejako tak si vie v tej hlave, alebo nie je až taký citlivý ako deti teda, ktoré vedia niekedy byť také kruté asi k tomu niekomu, kto je trošku iný, kto sa inak oblieka, kto nemá najnovší mobil, najnovší tablet a neviem čo všetko. Ale sú ľudia, ktorí sa na to zase až tak nepotrpia, možno aj keby si to mohli dovoliť, ale to nikoho nezaujíma. Jak moja dcera raz išla, už nemôžem ísť do školy, nemám si čo obleť, lebo mám len dve trička, čo si mám dať, nemôžem mať to isté, to som mala včera. Ale však už si nakúpila niečo, tak už je spokojná, no. To je to, ale však aj dospelý človek sa určite necíti, ale hlavne keď má človek nejaké vzdelanie, chcel by robiť nejakú tú svoju prácu, ktorú robiť vie, len teda nemá tú možnosť ju robiť a tým pádom, lebo určite, keby som asi robila v svojom odbore
normálneho psychológa niekde, neviem, či na škole, či v poradni, či niekde, tak určite by človek jednak by ma to naplňalo, by ma tá práca určite bavila, jednak by bola inak ohodnotená, no a celkovo aj, jak sa povie, ten sociálny status je taký iný, no ako iné, keď poviete niekomu, som psychológ, alebo som opatrovateľka, tož tak. Ako je to dôležitá práca, samozrejme, možno aj pre tých ľudí, ale tak už sa to tak berie, to je také, no akože niečo podradné, pomaly jak smeťár, ešte horšie. Aj keď, no toto, o tom by sa dalo asi dlho rozprávať. Ľubka, tiež sme hovorili, že vlastne veľa ľudí ani nevie, že je tu nejaká slovenská sieť proti chudobe, že sú tu chudobní ľudia, že sa to viac tie médiá na tie smotánky a elity národa, ako chlebietky, a čo by, ako je to dôležité, aby, lebo stratégia Európa 2020 dala medzi 5 priorít aj zníženie chudoby. To má v tom tých prieskumoch, je to furt, až by hovorí, že to blbosť a hovadina, že znížiť o štvrtinu, hovorím, zvýši sa, nie, že sa zníži reálne, keď sa na to pozerám. To nikto nemôže považovať, že je to normálny, reálny cieľ. Uh-huh. To je neprimerané podľa mňa, lebo podľa mňa sa zvyšuje len počet chudobných. Chudobných sa zvyšuje, to je... Nie, že by sa znižoval. Áno, zvyšuje sa. To, najmä... to je taký utopistický cieľ od nich. No akože pekný, ale neviem, kto čo preto robí. No. A teraz pomohlo by, keby taká živá reťaz, čo napríklad ten projekt Emin 2, že by sme mali sa spojiť, lebo väčšinou sú tí chudobní, buď ani nahlas nehovoria, nechcú si to ani niektorí pripustiť, radšej sa uskromnia a snažia sa ako to nevnímať, tú chudobu u seba. A niektorí zas síce dostávajú tú pomoc v núdzi, ale tá je veľmi malá a není práca. Tak teraz je, že či by to pomohlo, že tí politici, sa hovorí, väčšinou schvaľujú také zákony, keď ľudia bušia. Keď nebušia, a není to spojené s tými preferenčnými hlasmi pred voľbami, tak sa tejto problematike ani nevenujú. A či myslíš, že ten projekt Emin 2, čo je spojený, že príde na Slovensko aj autobus, naštia a tak ďalej, bude všetky štáty a bude to prepojené a medializované, či to taká, keď sa ľudia do toho zapoja, či to môže mať ten burcujúci efekt? To znamená, že zas sa nejaké médiá zobudia, zas sa nejakí politici, europoslanci zobudia. Pokiaľ alebo, sa to teda zmedializuje nejako, no ale čo ja viem, keď dneska každý deň vidíte, sú furt niekde nejaké nešťastie, zemetrasenie, záplavy, aj v Hamburgu teraz, keď sa to zišli, to G20, tiež tam boli ako demonstrácie stále a aj tam porozbíjali kopu obchodov a neviem čo všetko. Tak ukázalo sa to, ale že by to niekoho... No neviem, no. Ako určite, no, tak ako aspoň by sa vedelo, že niečo teda, ale hovorím, keď ľudia sa mu do toho nechcú moc asi zapojiť, lebo akože, no, akože, aby sa priznali, že áno, patríme k tým chudobným, no. Každý si povie, že taký normálny, no ako ja osobne nepoznám nejako teda nejakých veľmi bohatých ľudí, určite sú aj v Trenčine samozrejme, alebo tak ako všade, no nemám, ja sa s nimi moc nepoznám. A tak ako väčšina ľudí, že je tak normálne, že tak poviem, zase však sú to aj chudobnejší, aj... Ono to hovorí, lebo ten stav sa totiž môže zmeniť. Pokiaľ napríklad úplne iné, pokiaľ sme ani ja, ani manžel tú prácu žiadnu nemali, ani žiadnu brigádu napríklad, a iné, keď máme prácu, no tak samozrejme s tou prácou je spojená ten plat, odmena, peniaze, takže potom je to iné. Pokiaľ je práca alebo bez práce, no však už aj študenti chodia na brigády, aby si niečo zarobili, rôzne, no. Teda ešte nemôže, lebo nemá ani 17, ani 18. A je chorá, furt má nejaké zdravotné problémy, neviem, čo by tá zvládla.
To je s ňou také, akože. A ešte hovorila, že pôjde a nič z toho. Ale tak viem, akože že veľa študenti chodia po brigádach. Už na, nie, na základnej, na strednej škole, nielen na vysokej teda. Buď chodia po obede, alebo cez soboty, nedele. No každý sa snaží už, aby si aspoň zarobili na tie svoje nejaké veci a nemuseli od rodičov vedia, že rodičia na to nie vždy majú, alebo ja neviem, na mobil, na nejakú kozmetiku, alebo keď chcú niekam ísť. Jak, no, jak sa hovorí, jak mládež žije, no, že niekam sa posadiť, niečo si dať, konzumovať. Lebo no bez, neviem, no, bo sú aj také rodiny, kde nedávajú ako žiadne vreckové, no. Akože tak odkiaľ má ten človek zobrať, pre maximálne teda na veci do školy, alebo na obed. Inak neviem, však myslím, že aj to je zase dobrá vec, napríklad, kedysi to boli, že obedy za korunu. Ale to mohli len tí ľudia, ktorí mali oficiálne nejaký papier, že teda sú v hmotnej núdzi, poberajú tie sociálne dávky. Myslím, že to ešte existuje. A teda deti menej platili za stravu. Neviem, teraz je to, teda to bolo za korunu, neviem, za koľko je to akože teraz.